Vítam vás v obci Dvorníky, nedaleko Zádielskej doliny, kde sa nachádza táto nehnuteľnosť na predaj. Obytná plocha domu je 155 m2. Pri vstupe vás ohúri veľkorysá predsieň s krbom. Dom disponuje 3 samostatnými izbami, kuchyňou, kúpeľňou a 2 komorami. Rozľahlý pozemok 17 árov ponúka kopec nápadov na jeho využitie. Hneď vedľa domu sa nachádza aj toto detské ihrisko. Ak vás teda rodinný dom v Dvorníkoch, ktorý sa pozerá na Zádielskú dolinu, zaujal, neváhajte ma kontaktovať. Volám sa Viktória Fedáková a teším sa na stretnutie s vami.